Zaviedli sme hrudný drén. Ale jeho stav sa nelepší. Ja by som to otvoril. Treba z hrudníka vybrať poškodenú časť pľúc. V tomto stave? Riziko je to tak či tak. Pán profesor, v tomto stave je to vysoko rizikový zákrok. Je to 50 na 50. Je to jediná šanca, ako ho zachrániť. Tak to nám odíde do rána. Mám z toho strach. Však ja? No, viete, veď som do neho dosť vrazil. Ale tu predsa nejde o peniaze. Ide. V danej situácii musím byť hnusný, odporný, mamonársky, cynik, aby som to lepšie zvládol. Na cynizmus tu teraz nie je čas ani priestor. Spravíme to, rozhodol som sa. Idete so mnou? Idem. A tu ste. Čo sa tu motáte? My tu máme pacienta, ktorý bojuje o život, ak ste si nevšimli. Ale na urgente vás potrebujú. Toto je pacient v terciálnom štádiu rakoviny. To je teraz vedľajšie. Tak to ani omylo. Urgent je urgent, lebo je to urgent. A potrebujú vás tam urgentne, čiže hneď ASAP. Myslíte bleskem? Prosím? Nič. Tohto pacienta musím urýchlene zoperovať. Je síce v terciálnom štádiu, ale je to tiež urgent. Zistite mi, či je voľná operačka. Samozrejme. Ako, prosím vás, odkedy vy rozhodujete o poradí a dôležitosti pacientov? Odkedy som profesor Hrdlička? Odvtedy. Je to môj pacient, investoval som do neho energiu a v neposlednom rade aj nemalú čiastku peňazí. A túto investíciu mieni vo všetkých smeroch doviesť do víťazného konca. Dobre, tak si ho teda zoperujte, ak je voľná sála. Ale sám. Z toho, že budem na sále sám, som sa nikdy v živote neposeral. A nezačnem s tým ani teraz v mojom zrelom veku, naopak. Nie, počkajte, ale... Nie, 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 urgent. Potrebujú vás tam, doktor Martiniak. Ale a hneď! To je teraz vedľajšie. Poďte.